My jsme do Jihlavy přijeli uhrát body. To se nám podařilo, takže myslím si, že cíl jsme splnili a kluci to odmakali super, takže spokojenost. Jednou to je tak, jednou tak, ale na to se nedá myslet, prostě jako brankář. Kdyby jsem se stresoval tím, že jsem dostal 4 góly, tak ani nemusím mít chytat, jo? Takže dohrál se zápas vlastně se Slováckem, já jsem si to rozebral sám jako se sebou a tím to pro mě končilo a soustředil jsem se na další zápas. To byl docela, to bych řekl, jako nejtěžší zákrok, protože vlastně Bráva mi to tečoval do protipohybu, do tyče a šlo to do brány ještě, že jsem to nějak tak jako stačil zachytit, takže to byl pěkně blbý gól, prostě hnedka v první minutě, druhé minutě na 1-1 by to nebylo moc dobrý. Tak víceméně vlastně na Slovácku jich nebylo tolik, protože to je daleko a tady jich bylo spousty, byli super, tak ještě jsem se s nimi šel víceméně seznámit, aby jsme se poznali a prohodit pár slov a to si nechám pro sebe. Tak už pred zápasom sme si hovorili, že dnešný zápas musíme získať nejaké body a som rád, že sa vyhralo a dúfam, že budeme pokračovať. Tak v podstate Zip, Moravec mi sklepol loptu a ja som už nemal problému trafiť do brány, takže bol to jednoduchý gól, ale dôležitý a som rád, že sme vyhrali. Tak je rozdiel, keď dám gól a vyhráme a získame nejaké body, keď dám gól na 4-1, takže to nič nerieši a dúfam, že to bude takto pokračovať. Tak bude to veľmi ťažký zápas, vieme, že Jablonec má výborné mužstvo a musíme sa na to zodpovedne pripraviť tak ako dnes a dúfam, že budeme úspešní. Tak vedeli sme dopredu, že budeme mať ťažký los, v podstate sme hrali 2 zápasy vonku teraz a doma sme mali Spartu, takže nebudeme sa na to vyhovárať a musíme získavať body ďalej. Tak ja som samozrejme rád, že sme bodovali, nakoniec naplno bodovali, pretože oni tie otázky samozrejme od novinárov sú stále nepríjemné. Pokiaľ máte po jednom zápase po 2-0 bodov, tak každý tie otázky dáva, že samozrejme jak dlho to je a ono by to bolo samozrejme každý ďalší zápas. Takže z tej strany som veľmi rád. My sme chceli v tom zápase hrať hodne aktívne, čo si myslím, že sa nám podarilo, aby sme eliminovali vlastne aktivitu domácich. Tak sme vystupovali a snažili sme samozrejme ovládať stredné pásmo. To sa nám v tom zápase darilo, dostali sme sa do vedenia a musím povedať, že sa nám podarilo kontrolovať zápas. Je škoda, že v tom druhom polčase sme dokázali zvýšiť na 2-0. Bohužiaľ nebol uznaný gól. Ja samozrejme teraz presne neviem, či bol, či nebol. To, čo správy mám, tak som slyšel, že bol. To znamená veľmi ľahká situácia, pokiaľ to tak bolo na posúdenie. A to nám sa samozrejme mohlo viacej škodiť. Bohužiaľ sme pri našom postavení, to znamená, mali sme výkop brankára nahoru a bohužiaľ sme sa dobre neposkladali a vlastne z výkopu gólmana sme za výkovej situácie dostali gól, kde sme nemali pokytý stred pola. No a na konci som rád, že sa to šťastie otočilo pre nás a dokázali sme zužitkovať myslím, štandardnú situáciu a dokázali ten zápas vyhrať. Tak samozrejme neřekl som to, ale vieme, že sme získali ďalšieho vyššieho hráča do štandardných situácií, pak došiel ešte Lietava, to je ďalší vyšší hráč. My sme samozrejme mali tie komplikácie v obrane obrovské, pretože Angie Engelman ten zápas odhral výborne, ale vlastne on má obrovský deficit kondičný, pretože on vlastne už Dukle bol zranený behom jara, takže on chýbal mesiac, chýbal celú dovolenku a vlastne chýbal 3 týdny z prípravy. Takže Engelman otrénoval 2 týždne prípravy a bohužiaľ musel nastúpiť do tých zápasov a hrať, takže určite ťažké, ale pokiaľ tie sily mal, tak ten zápas samozrejme odvedol výborne.